Je to ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Čaká ma tu posledná lekcia v kapitole číslovky. 83 tane hastane var. 83 kusov nemocnic existuje. Je tam 83 nemocnic. Onun toplam 2 ördeği var. Onun, jej alebo jeho, toplam dokopy. Zdá sa mi, že tam boli dve kačice. Onun toplam 2 ördeği var. Áno, 2 kačica ördek. Privlastňovanie RDI var. Takže jeho alebo jej dve kačice celkovo existujú. To znamená, dajme tomu, že ona má celkovo dve kačice. Čoľmeniki čoďov var? Deti väčšiny sú dve. Takže väčšina je ten vlastník a deti sú vlastnené. Takže väčšina má dve deti. Doksan bir. Doksan bir, to je 91. Jaj, ja som to nemal preložiť, ale napísať. 2014. Ikibin 2014. Teraz to mám napísať, takže to je v poriadku. 90 milión čučuk var. 90 milión, mám to napísať, takže 90 miliónov. Bolo tam deti. 90 milión čučuk var. 90 miliónov dieťa existuje. Je tam 90 miliónov detí. Väčšina má dve deti. Deti väčšiny sú dve. Takže začneme tou väčšinou, to je vlastník. Čoun-luk a genitív Čoun-lún. Dve deti. Privlastňovací tvar. Var. Je celkovo 5 miliónov žien. Celkovo toplam, bež, milión, žena a existuje. Celkovo existuje 5 miliónov žien. Väčšina číta tie noviny. Čoun-luk, myslím, že to bolo. Čoun-luk, gazetei, akuzatív pre špecifický priamy predmet a číta okur. 10, on, 30, otus, 80, sexen, 90 doksan, stovka is. Štyridsať percent detí je jablka. Vlastník sú tie deti. Takže čo džuklarin?
Žuklár, genitívna koncovka. Deti 40, v stovke 40, naskôr bude to v stovke 40. 40 je Kirk, ale musíme urobiť z toho privlastňovanie. Máme tu genitívnu konštrukciu. Jablka, dáme iba jablko a je. ...60% doktorov sú muži. Vlastník doktory. Doktor Larin. Doktor. Doktor Lar. Doktor Larin. Stovke 60. Stovke je IS. IS je stovka. IS D. 60 Altmiš. Ale musí to byť pri vlastňovacom tvare, takže Altmiši. A muži Erkek. Na mužov mám pripravené video. Oj, Erkekler. Tisíc je Bin. 400. Dirt. Is. 53 Eli a 3 je Ič. Doksan bir 91 a som na konci kapitoly číslovky.